Duky, musím vám niečo povedať. A čo? Včera som mala sex. A s kým si bola? Nepovedal mi meno. Duky. A čo je? Život je smrť. Trapas. Suky, Luky, ideme na diskotéku. Duky. My na diskotéky nechodíme. A prečo? Lebo, Duky. Tak čo ste buzerantky, nechcete mať chlapov? Duky je smrť. Trapas. My teraz ideme nahrávať kredenci. Trapas. Kravy. Duky je smrť. Suky. Luky. Ahoj. Videla si, čo tá krava dala na Facebook? A čo také? Hovor rýchlo. Že my dve sme kravy. Čo? Čo si tá krava dovoluje? Prichádzam z mesta do mesta každý deň. Komu si ty povedala, krava? Pane Bože! Vy dvaja o mne hovoríte? Čo? Nikdy. Čo? Nikdy? A ona povedala, a ja som to počula. Nič som o tebe nehovorila. To čo, už sa bojíš? Povedz, Duky, prestaň! ešte raz. Budete mať veľký so mnou problém. Ty si smrť. A vy ste krávy. Halus čerešňová, My sme kravy. si otrhno. Toko je urúčavé, fuj. Kde je toľko? Už to mala byť. Ona vždy meška. Voli okulárom. Halus čerešňová, skláňa sa krcom. Quiero enseñarte un nuevo baile. Este es el baile del burrito, pa' que lo goces bien sabrosito, pa' que lo bailes conmigo pegadito, moviendo una patita para adelante, moviendo una patita para atrás, zarandeando la colita bien sabroso, agarra mi cadera que te pongo a gozar. Cuky, čo máš nové? Zomrela mi mačička. Naozaj? Život je smrť. A ty čo máš nové? Tá krava zasa napísala na Facebook, že sme krávy. Čo? Tá krava je smrť. Čaute, babi. Čo na mňa tak pozeráte? Tak čo som nejaká mŕtvola, či čo? Se sme kamarátky, nie? My a s tebou kamarátky? Nikdy. Čo? Lebo ty si smrť. Čo? Ja smrti, ja vás ľúbim ako moje sestry. Prepáč. My ťa máme radi. Halus čerešňová, skláňa sa krcom.